Takže čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dneska to bude push na všetkých brawlerov, ktorí sú pod 300 trofejí. Ale nestihnem to určite v jednom videu, takže to bude taká séria, dá sa povedať. Myslím, neviem ako mi to pôjde. A ešte niečo v Brawl Passe som si nevybral. Ešte vyberiem. A ľudia, prosím, dajte odber, je to zadarmo. A už sa konečne blížime k 20 odberateľom. A chcem vám ešte poďakovať za 18 odberateľov, pretože sa to fakt, tie odbery rýchlo zbierajú. No neviem, či rýchlo, je to celkom pomaly, ale to je jedno. A čo je v shope free? Si nejako rýchlo mi to načítalo. Ale riadne rýchlo to načíta. Dobre, pôjdem. Nie, ja som nechcel Brawl Ball. Ja som... Preboha, čo som ja spravil? Musím to vyhrať. OK, tak s kým hrám? Je tu Tick, Jessie a Melody, OK. Musím sa dostať k ním. OK, Jessie myslím, že pôjde... Nie, ona nepôjde dopredu, OK. Ja to musím teraz dať. Poď, nie. Škoda. Kebyže mám ultinu, tak sa tam dostanem. Neviem teraz, a nikto nemá loptu, OK. Ale neviem, či to vyhráme. Poď. Ježiš, tá Jessie je otravná. Yes! Go! Yes, je tam. Poď. Znova. Ešte jeden taký musím dať. Nie. Nie, ja musím tam nahrať. Yes! Ešte som to stihol nahrať. Ale Nita, no neviem, proti dvom, to nesedí. Idem. Yes. Nita, nahraj. Yes. O nie, tak toto neviem. Rýchlo, musím tam ísť. Musím prejsť. Poď. Nie, ten útok má malý dosah. Nie. Ten Tick je strašne OP na tú mapu. Alebo neviem, kto ma to zabil. Dám to preč, aspoň trochu. Poď. Nie. Doriti. Poď. Yes. Doriti. Čo to robí, keď to hodím na niekoho iného? Počkaj. Nie, tak asi to dám. Poď. Chcem. Poď. Yes, mám to. Nie! Ježiši. Je to 1-1, OK, takže overtime. Teraz máme výhodu, lebo som získal loptu. A tam... Joj, tak toto neviem. Poď. Rýchlo. Nie. Poď. Toto je tak otravné. Daj. Nie. To tam teraz dám. Poď. Yes! Yes, vyhrali sme, ale už Brawl Ball nepôjdem, to je nuda. No nie je nuda, ale proste sa mi to nechce hrať. Je to na mňa až moc star drop. Poď. Rare. Škoda. Nevadí. Dobre, tak ja si zahrám ten... Ježiš, to koľko tu je tých eventov? Je tu ešte... A ináč ešte ľudia, za 20 odberateľov už mám prichystaný špeciál, čo natočím. Takže keby dáte odber, bol by som mega rád. Fakt je to zadarmo. Skúste
Ho tam, neviem, je to fakt ľahké. Stlačíte to červené tlačítko a dali ste odber. Neviem, čo je na tom ťažké, prosím. Nie, tu je ten Pearl. Čo to bol? To bol Rico? Nie, to nemohol byť Rico, však to je ten skin. Nevadí, odznova. Ak teraz vyhrám, tak už mám ďalšieho na 300 trofejí a môj cieľ je dneska pušnúť aspoň 2 brawlerov. Nie, sa mi toho laguje zase. Mám jeden, OK. Aspoň k dačomu je ten splash damage dobrý. What? Yes. OK, tak tá Melody sa tam... OK, pomlatili sa tam ten Pearl z... neviem s kým to bol. Dole je ešte Miko a hore myslím, že Melody tam s niekým... Ešte s Piper sa tam, myslím... Bolo by dobre, keby sa tam pomlatili a ja by som zostal tu. Ale kempiť sa mi nechce, to je nuda. Pôjdem sem dole a tam je... Tam je určite... Myslím, že Pearl a... Hej, oni sú tam. Pearl a Colette. Nie, nejdem tam, ani ma nehne. Poď sa. Nie, ja som to prehral. To ona je strašne otravná, ale plus 3 to nevadí. OK. Toto je asi, neviem, jeden z tých horších spawnov. OK, bas. Ale on si načíta ultnu. Potom ešte je tu Stu, neviem, není tam už asi nikto. Potom tu je 8-bit ešte. A hore myslím, že je, hej, low a ten, jak sa volá, ja už neviem, ja už tá mucha, neviem, jak sa volá ten, jak sa volal. Neviem, fakt neviem. Dog není dobrý na túto mapu, no, moc, ale kebyže to teraz vyhrám, nie, je ich tu 7, takže malá šanca. Rýchlo, musím to prejsť. Tak, prosím, musím to prežiť, ja chcem aspoň byť, aspoň 5, prosím. Tak, a tu sa zakempím zatiaľ. Alebo nie. Tam je ten Stu ešte. A ešte tá Lily. Lily, kebyže sa s ním pomlatí, to by bolo dobré. Poď. Bo ja už musím ísť sem, vyššie. Už sú len 6. OK. Nie, ona má ultinu, ona sa na mňa toto spawne. Toto není dobré. Tam je kto? Ja neviem, kto to tam bol. To je low, OK. Yes, low je mŕtvý a už budem len možno 4. To není zle. Tu ešte. To. Sa musím držať dosť pri kraji, lebo ja by som chcela, aby sa ten 8-bit s tou Lily, myslím, pomlatil. Hej. Poď, a teraz ja idem. Bum, bum. Yes. Yes, konečne vyhrá. Dobre, takže prvý brawler je hotový. Nice. Ježiši, to je achievementov, či jak sa to volá. Ježiš. 1600 tých XPčok. Star drop. Rare, OK. A coiny. Coiny by sa zišli. A teraz musím ešte nájsť... Ešte kto je? Dynamite, není dobrý na tú mapu. Ešte môžem skúsiť... tohto.
Skúsim pušnúť perla. OK, tu je hneď česká. A nie, Nita tu je, tak nie. Sa mi to seka zase. To sú lagy. Nie, nechcem zomrieť. Otis. Ježiš, ten Otis je tak otravný, sprostý. Hajzel? Nie, s tým toto nepôjde. Toto nie. S týmto nie a ne. S Mikom to môže byť celkom sranda. To neviem. Toto neviem, ako dopadne. Toto bude ešte sranda. A ináč zistil som, čo to bolo, to čo sa dialo v minulých videách. To len sa nestihal načítať event, tak proste ma vyhadzovalo z hry, lebo to proste nesedelo. A pretože už mi tam ukazovalo Megapik, tak vlastne to bolo také, že... Ježiši, je to... No to vlastne vyhadzovalo z hry, ako som hovoril. A tie zvláštne veci, čo som dostával potom, tak to ako keby sa nenačítaval ten event, tak sa nenačítavali ani tie vajcie, tak potom vlastne mi to dalo, neviem, takéto tie coiny 2, alebo čo to bolo vedľa seba, to bolo také ako keby také divné. Takže vlastne tak. A ak ste tie videá ešte nevideli, tak určite sa chodte pozrieť. Lebo fakt to boli dobré videá. Poď. Ale ten Miko strašne pomaly ničí tie čestky. Jemu sa strašne dlho dobíjajú útoky. A myslím, že ho aj nerfli, neviem. Dávnejšie, keď vyšiel. Ale to už neviem, to už bolo dávno, ja už si to nepamätám. Barrel, OK, ale ja by som potreboval tento tu. Musím vždycky nechať jeden voľný. Vždycky budem skákať iba s tými dvoma. Ježiš, nie. Tak, a teraz pôjdem asi na toho... Yes. Tak na toho nejdem. Yes, ja žijem. A tam ma určite niekto zabije. Som tretí, ale OK, pohode. Len... To bolo fakt tesne. Nice, takže zase budem mať star drop. Yes. Ale furt mám len rare. Není fér, niektorí dostanú... Čo ja viem, 3 legendárky po sebe a povedia, iba 3 zo 4. A potom sú tu ľudia, ktorí nedostanú legendárku skoro nikdy. Ja pôjdem. A to sa ani nedá. Ja je tak, že budem čukať, aha. Teoreticky by som mohol aj na ňu ísť, ale asi nie. Dobre. Ja musím sa tu kryť. Oh. Yes. Tak. Vždycky si jedno nechám, keby náhodou niekto na mňa išiel. Aby som mohol preskočiť stenu. Tam je grom. Joj. Ale už mám 5, OK. Melody tam je ešte... Joj.
Tam nechcem byť pritom. Nie, tu je Golet, ona ma asi zabije. Yes. Yes. Aspoň som ušiel, ale podľa mňa... Ježiš, tam je ten perel. Nie. Bum, bum. Poď. Yes! Zabil som ju a teraz to je 1v1. Raz, dva a teraz bum, ultina. Yes. Bum, bum. Yes! Vyhral som konečne. A to je... To mám koľko teraz? Ešte 3 výhry. No ešte 3 výhry, keď vyhrám, tak to už bude asi koniec videa. Lebo fakt už 17 minút natáčam a to som stihol skoro nič. Ježiši, na ňu nechcem ísť. Nemoc OP. Teoreticky, keď takto skočím, yes. A tam dole by si mohli pomlátiť tie dve Lily a Golet, ale vidím, že nemajú o záujem. A ja sa potrebujem stať ale to dosť preč, lebo tu sú 4. No tohto by som teoreticky skúsil. Tak, yes. Ultimátku si nechám. Teraz ju nejdem využívať. To si nechám na potom. Čo? 9 ich tu je? O nie, tam je ten Search, či jak sa volá. Ešte tu je Grief, potom tam bol, myslím, že Dog, hej, Dog. A teraz ešte tam by som, na ňo môžem ísť teoreticky, on je slabý. Ježiši. Som sa zlákol, že ma to ešte zabije. Ok, ten Dog je dosť nebezpečný. On má ten splash damage, ale on je celkom... Ježiši, nie. Nie, choď preč. Yes. Už je ich len 5. Ok, tam je ten... Ešte 3 sú. Tak. Keď budeme už len 2, alebo neviem, či to vôbec dám. Nie, oni všetci idú na mňa. Nefér. Yes, pobíte sa. Perfektne. Kde sú? Dobre, a teraz ja... Bum. Čo? On ma zabil ešte skôr, jak som vylet... To je najväčšia blbosť. Ale je win streak, takže už len 2 hry. OK, čestka hneď na spawne. V pohode. Dobre, ešte tu. A mám vlastne aj gadget, a ja ho nepoužívam ani. Tak. Ešte jeden. Yes. Keď skočím to stadiaľ to asi, hej. Nie. To neskočím. Aha. Jaj. Ježiši. Nie. Riko má strašne veľa útokov. To ani nechcem skúšať. Ale preskočím toto, alebo čo sa stane? Aha, jasné. Joj. Hop. OK. Jemu sa odrážajú tie útoky, to je najväčšia hlúposť. Tak, yes. A ešte aj tak. Yes. A idem preč. Tam. Yes, a už ma nedoženieš. Ježiš, nie. Dobre, tak ja tu počkám.
Tak, ešte jeden. Yes. Nie. Nie, yes. Yes. Ja žijem. Nice. A Riko je mŕtvý, takže už tu je len ďalší Miko. Deviatkový. Nie, ani ma nehne tam ísť. Ešte tu je Nani. A tu je ten... Joj. OK, aspoň druhý. Prosím. Aha, dobre. Joj, dobre, aj tak by som to prehral. Yes, ale už len posledná hra. Česká hneď na začiatku, ale melódy myslím. Ježiši. Joj. Nie, choď preč. Nie. Už nemám víc strík. A ešte som k tomu aj 9, takže minus 3. Nie. To rýchlo musím napraviť. OK, tam išla ešte Bell. Asi toto doničím. Koľko dávam damage? 1853, OK. To skočím, nice. Tak. Jo, ešte si musím zvýšiť jas, lebo mám len slabú baterku. Ale to nevadí. Tak. Ježiši, nie. A teraz aký dávam damage? 2500. Takže tam skočím, no. Tak, raz a dva. Ale nemusím si zobrať ten power. No, ja ho chcem. Yes. A ešte na teba potrebujem ísť. Tak. Hop. A teraz ešte hop sem. Dobre, už som 7-čkový. Ešte sú niekde 5. Tu. OK. Tu. Tam je Mandy. No počkaj. Tam je ten Karol. Dobre, už len 2, takže ja idem. Ultina, yes. No kam chceš ísť? Neujdeš. Ježiši. Yes! Ja som to vyhral len tak. Ale plus 10. Posledná hra, dúfam. Posledná hra. Ale už toto bude riadne dlhé video, už 25 minút natáčam. Tak. Yes. To mi Bonnie, ale neviem, či tam chcem ísť. Jak sa volá. Tak. Ešte jeden skok. Yes. Nie, tam je Brock. Dobre, tam nejdem. A tam je kto? Okay. Tam skočím. Ježiši, ja nemôžem. Ja musím ísť preč. Yes. Už len 8. Sa potrebujem dohealovať. Preskočím, yes. Ešte jedenkrát skočím. Tak. A tu zostanem. Alebo nie. Ježiš.
Ten je max. Tak. Bác. O nie, to potrebujem preč. Nie, ona je zase tu, to je hrozné. Dobre, ona je obklúčená, nevie čo má robiť. Tak, nie, ja netímujem, ja som není tímer. A pomoc. Yes. Už sú len 4, ale prakticky už som to dal, lebo za 4. miesto tiež dostanem. Ale ja chcem byť lepší, ja nechcem byť 4. Ježiši. Oh. To som na čo robil? Ja sám neviem. Tak. Yes! Nevadí, ale som druhý aspoň. Yes! Takže som to dal. Konečne star drop. Prosím. Super. Mythic! Yes! Poď nejaký brawler. Alebo skin som mohol. Či mám? Čo koľko vecí som dal? Ďalší star drop. Super rare, ok. A tu ešte čo? Coiny. Takže ľudia, toto by bolo z tohto videa všetko. Dajte odber, lebo proste... Ja neviem, proste fakt dajte odber, za 20 odberateľov už mám pripravený špeciál, tak fakt sa to oplatí a tak zatiaľ čaute.